pan Antifolus. Ano, tak se volám. Veď já to vím. Můžete si ho vzít? Hneď teraz. Spravte ním radosť svojej pani manželke. A čo keď vám ujdem si aj s peniazmi? Ste šibal, pane. Tu majú ľudia ľudí za šibalov. Nevziať, aj mne by za šibalo. Tu človeku aj bez práce sa darí. Dostáva na ulici zlaté dary. Dromio, loď, iste na jal. No už, do prístavu za ním. Nech čím skôr odplávame. Už. Porsche Interauto Slovakia. Letné Shakespeareovské slávnosti na Bratislavskom hrade.